Vážení diváci, v dnešnej našej relácii sa presunieme do vianočného obdobia spred 15 rokov s viacerými kultúrnymi podujatiami. Všetko sa to začalo príchodom Mikuláša a 9. decembra nasledoval vianočný koncert základnej umeleckej školy. 17. decembra to bol tradičný benefičný koncert základnej školy na ulici Fraňa Kráľa pod názvom Detský úsmev a v predvečer Vianoc živý Betlehem základnej školy Andreja Kmeťa pod vianočným stromčekom v centre mesta. 26. decembra sa v miestnom kostole uskutočnil vianočný koncert nazvaný a zaznej nežný Vianoc hlas. Účinkovali v ňom deti z materskej školy na Partizánskej ulici, súbor Plamienok zo základnej školy Andreja Kmeťa, spevácky zbor Žarnov a speváčka Andrea Škarbová. Jedno podujatie som si nechal nakoniec. 14. decembra 2004 vystúpili v kultúrnom dome deti z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča s vianočnou rozprávkou a tomuto podujatiu sa dnes budeme venovať. Cingilingi bom, rozprávkový znieje zvon. Už sa knižka otvára, náš príbeh sa začína. Príbeh, ktorý si pre vás pripravili deti a pani učiteľky z materskej školy a dúfam, že sa dobre pobavíte. Prajem vám príjemné popoludnie. Deti, domov! Ideme! Juj, ale je vonku zima. Ale tak je prekrásne, ten sneh vonia si ako sviatočne. A čo ste vonku robili? Tankovali. A my sme postavili veľkého snehuliaka. Dobre, tak sa teraz povyzliekajte a dáme si dobrý horúci čaj. Poďte. Kde sa spievajú? Bude sa v materskej škole, pani učiteľka nám natrúčuje básne a piesne nové. No vidíte, a už sú aj tu, tak sa pôjdeme na ne pozrieť. Ďakujem.
Pani si ma perinmočky natriasa, jak natriasa, tak natriasa veľkýme. Zasa bude celá hora sa mysne, tak to má byť, vtedy zime dobre je, keď nás si bez snehu biele záveje.
to Lucia. Ľudka, Lucia, kde si krylo strčila? Do kúta, do kúta. Prečo si to robila? Pretože som čistila. Nech sa to tu ligoce, lebo prídu Vianoce. A to si nám popriala. Pre všetkých veľa zdravia. Pripravíme stromček Vianoce. Vyšujeme všetky krásne, radosné. Pozrite sa, deti, ako ten čas rýchlo letí. Vyrástla nám krásna jedlička, hviezdičky jedali po štyrch na líčkach. Sniežik zasa biele šaty, mrázik zniesol závoj zlatý. Meluzína pieseň píska, že už ku nej prichádzajú kamaráti zďaleka i zblízka. To je krása, sotva komu vyrovná sa, slova všetky v lese hlásané, už každý pomáhlo sa, že sa čosi pri jedličke deje, pozrite sa, už posaný od radosti chveje. Veru chcelo spať, no musela som rýchlo stať. Po stromom som poskakala a teba som vyhľadala. Som išla mi dlho cez hory a doliny, vedľa som sa vyhrabala po snehovej periny. Teraz som sa zobudil zo zimného spánku, lebo som chcel uvidieť zimnú radovánku. Čo nevidia moje oči, hlava sa mi z toho točíš. Určite tu bude dnes presne hladka veľký pôr. Dieže, dieže, ríška mila, nájdi sa taká Sofia. Pozri, ako sa to všetko ligoce. Prečo ligoce? Lebo nám prišli šťastné a veselé Vianoce. Začalo sa veselie, spev a tanecami, ako sa ti jedlička páči medzi nami. Začalo sa veselie, spev a tanecami, ako sa ti jedlička páči medzi nami. Viete, deti, čo je koleda? Pesnička a odmena za ňu, je to spievanie. Vinšovníci a kolebníci chodievali želať zdravie, šťastie a hojnosť pár dní pred Vianocami, na štedrý deň, na Božie narodenie i na Nový rok. Na Vianoce sa spievali vianočné koledy. Ľudia spievali doma, ale i vonku pod oblokmi susedov o narodení Ježiška, o svojej chudobe, ale i o krásnej prírode.
preskakovať a po cílom handlovať. Saus pedo. Saus bača. Saus tako. Saus bača. Starý kočno. Dobrý večer, už zavlečiem. A vy si tu viete, aká môžu všetky úbradu nic neoferujete. Starý, poprav! Už je popravené. Dožili tie radosné sviatky, ktoré nám tak sladia tento život krátky. Pritom ja radosť svoju vyslovujem, že vás všetky tie vianočné sviatky pozdravujem. Vážení prítomní, skončilo sa naše vystúpenie a verím, že ste sa dobre pobavili. Ja sa vám chcem touto cestou poďakovať za vašu účasť a za prijavenú priazeň, ktorá činí 3080 korún slovenských. Srdečne ďakujeme. V mene svojom aj mene všetkých zamestnanky materskej školy a mene všetkých vašich detí prajem vám veľa krásnych chvíľ v príjemnej atmosfére Vianoc, pevné zdravie, šťastie a lásku v novom roku 2005. Ešte raz šťastné, veselé Vianoce! Vianoce sú také dni, keď sa obyčajné chvíle menia na neopakovateľné okamihy, keď sa sny stávajú skutočnosťou, sú to dni, čo zanechajú len krásne spomienky. Vďačnou udalosťou je, ak sa s programom v znamení Vianoc predstavia tí najmenší. 14. decembra 2004 v Kultúrnom dome bol všetkým prítomným priblížený čas od Mikuláša do Vianoc. Postarali sa o to deti z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici so svojimi učiteľkami Luciou Bielikovou, Ivanou Petlušovou, Olgou Zmorajovou, Tatianou Vojtkovou, Ivetou Lavrovou, Ľubicou Boháčovou, Zuzanou Sitárovou, Evou Rusínovou, Miriam Slančíkovou. Menšie deti, niektoré trochu bojazlivejšie, iné odvážnejšie, predniesli básničky a zaspievali pesničky. Starší pridali vinše, tančeky a scénky so Snehuliakom, Luciou a zvieratkami. Chlapci sa predstavili aj v úlohách Betlehemcov. Benefičný program mal názov Vianočná rozprávka. Tak, ako ho uviedla, tak ho aj ukončila pani riaditeľka Kristýna Žiaková slovami vďaky a úprimného priania pokojných a šťastných vianočných sviatkov a so želaním všetkého dobrého v roku 2005.